Pozdravujeme všetkých milovníkov prírody, fanúšikov a priaznicov výletov. A my práve prichádzame na konečnú zastávku autobusu číslo 19 na sídlisku Košického vládneho programu na ulicu Klimkovičovu a smerujeme dnešný výlet, dnešná prechádzka smer Jahodná. To je konečná zastávka autobusov a my pokračujeme smerom k Zlatej Podkove a po panelovej ceste postupne budeme kráčať smerom na polia, potom sa dostaneme do lesíka, potom pod stĺpy elektrického vedenia a potom po červenej značke SMP, cestáreň SMP, pôjdeme až na Jahodnú. Hej, kráčame teraz po panelovej ceste. Táto panelová cesta bola vybudovaná kvôli účelovému zariadeniu východoslovenských vodární, ktoré sa nachádza asi kilometr odtiaľto. A tu prechádzame cestou, kde je v lesíku možnosť si posedieť. A volá sa to, že v lese. Akurát to tu zarastlo za tie roky. A ľudia tu zvyčajne zvyknú chodievať večer na pivo, na občerstvenie. Lebo sedí sa tu na drevených laviciach. Zrite, takto. No a tu na po pravej strane máme areál zariadenia Zlatá Podkova. Že je Zlatá Podkova? Tá podkova, kde je reštaurácia, bowling, možnosť ubytovania. A častokrát sa tu konajú aj svadby, pretože je to dosť vyhľadávaná lokalita, lebo je tu kľud a tak ako vidíte, sme v zázemí, ale tu ďalej ukážem, kde je priestor. Toto tu, to sú, kde sa dá bývať, a tam je priestor, kde sa konajú rôzne eventy a svadby. Je to tu zavedené a svadobčania, respektíve mladomanželá si to tu radi objednávajú. Takže smerujeme po panelovej ceste smer Jahodná. Hej, my ideme týmto smerom, ale je to aj takáto odbočka, hej, kde sú takéto lúky a tým smerom je Klatov, Zlatá Jitka a ďalej všetko. Túto cestu často využívajú aj cyklisti, aj veľmi blízko pri sídlisku KVP, kde sa zvyknú špacírkovať ľudia každý deň, najviac sobotu a v nedeľu, a môžeme si všimnúť, že trnky koľko ich je. Áno, tu je zelená značka, ale my sa postupne dostaneme na značku červenú. Po asi zhruba 4 minútoch kráčania po panelovke sa dostávame na raz ceste, kde panelovka sa rozdvojuje, a to týmto spôsobom. Vpravo, to je smer na Čičky, smerom jazdeckému areálu. A tu ďalej, táto časť, tak tá pokračuje presne k tomu účelovému zariadeniu vodární, ale my ideme touto cestičkou cez pole, lebo táto je presne v našej trajektórii a touto sa dostaneme tam, kde chceme. Pozrite, aké tu sú. Tu je taká lúka. Tu v podstate nič nie je
zasiaté akurát tráva. A tu na touto poľnou cestičkou chodia či už peši, či už cyklisti smerom na Jahodnú, respektíve nad bankou. Takže toto je nádherný priestor. Pozrite, aké toto je krásne. A toto je pohľad späť. Z tej strany sme prišli. A takto pomaličky kráčame po takejto lúke. Nie je to náročný terén. Je to príjemný terén. Tu je taký mierny kopček, ktorý zvládne snáď každý. Sme na konci miernej cestičky, ktorá prechádzala cez polia. A teraz sa približujeme k takémuto prechodu cez les. Takto. Taká cestička cez les. Tu je vpravo, vľavo kúsok lesa, ktorý pokračuje vo svojej rozľahlosti na sever aj na juh. A takto tu vychádzame. A táto cestička, po ktorej ideme, pokračuje ďalej. Znova sa dostávame na pole. Ale tu už je tá strmosť trošku väčšia. A vidíte, aká tu je vysoká tráva. A my smerujeme tam niekde na koniec tohto poľa a potom budeme smerovať cez les, ktorý sa tam, kde sú opäť dve možné cesty. Ukážem vám, ktorou sa dá ísť kratšie na Jahodnú. Takže dnes máme počasie okolo 21 stupňov s tým, že mám byť maximum 23, 24, čo je na takúto prechádzku na Jahodnú príjemné počasie. Sme dobre oblečení, takže nebudeme ani príliš horúco, ako to bolo minulý týždeň, keď bolo cez 30 a to už malo. To bolo dosť horúco, dokonca ani v lese sa nedalo veľmi schladiť. Takže dnes je to príjemne, vetrík pofúkuje, raz je slnečno, raz zamračené, strieda sa to, takže podmienky na návštevu prírody perfektné, luxusné. Dostávame sa k takémuto rázcestiu. Ukážem, ako to je, kde je aj takýto prístrešok s posedením a dá sa ísť tým smerom na Bankov, tým smerom na KP. Pozrite výhľad na Košice z tej strany. Takto, no a tu je takéto posedenie. Tu sa dá niečo popekať. A tak niečo tu je napísané. Ideme to vyzistiť, čo tu je. Syntax. Aj vďaka vám sú naše lesy bez odpadkov. No jasné. Výborné. Áno, príroda nie je smetisko, to je pravda. Čo si so sebou zoberieš, to si máš aj odniesť. Tak a my pokračujeme ďalej. O chvíľu vstúpime do lesa a pôjdeme väčšinou času práve v lese. Prichádzame pomaličky na rázceste a tu bude naša prvá občerstvovacia stanica, ako sa hovorí, lebo máme taký systém v lete 10-2, to znamená každých 10 minút pijeme 2 hlboké dúšky vody. No a teraz pozrite, tu je vpravo takáto cestička, kde sa dá ísť, alebo touto cestičkou sa dá ísť. Tak my v zime chodívame tadiaľto a v lete chodíme tadiaľto. Tak ideme týmto smerom
a v lesiku sa občerstvíme. A tam si nasadím mount na hrudník a budem kamerať z hrudníka, lebo mám nový mount a idem ho otestovať, ako to bude. Takže je tu vysoká tráva, takže tak a tu sa dostane do zaujímavého terénu. Pozrite, aký to je tmavý les. Hej, ale je to pekné. Hej, nádhera. Takže kľud, pokoj. Je pravda, že na jar tu počuj viacej vtáčikov. Teraz už menej. Ale je to hlboký les a je tu tma, pomaly ani oblohu nevidno. Vidíte, tak je to. Takže áno, náš model 2 glgy. Že jeden. Takže 2 hlboké dĺžky každých 10 minút zabezpečí to, že nie sme smední a nie sme predčasne vyčerpaní. A odteraz spúšťame časomieru a o 10 minút to zopakujeme znova. Prechádzame takýmto terénom, kde už sú aj kamene, korene na ceste, takže už to nie je ten jednoduchý povrch ako cesta cez pole. Hej, ale má už to svoju vyššiu obťažnosť, ale vždy v pohode. Vždy sa dá kráčať relatívne veľmi rýchlo. A tých zopár skal, zopár kameňov je nič oproti iným cestičkám, takže tu sa dá ísť veľmi svižne. A tento úsek cez tento les prejdeme zhruba za 10 minút. Takže je to také príjemné. Trošku do kopca tuto ide už po rovinke. Takže nie je to nič obťažné, taký príjemný terén. A stačí tu úplne obyčajná športová obuv, nejaké trailové bežecké topánky alebo obyčajné bežecké topánky v pohode. Takže v tomto smere je to takto. No tento les je takýto. Sú to aj nejaké už odumreté stromy. A je to také zmiešané. Je to listnatý lesík. Takže nájdeme tu rôzne duby. Je to aj breza. Breza ale prevažuje dub a iné druhy stromov. A idete mierna cestička, dá sa tu fakt ísť svižne. Kto chce trénovať, tak môže. A zároveň pre cyklistov je to tiež príjemné. A treba dať pozor na korene. A to je celé. Sem tam nejaký ihličnan. Áno, ale to je len zvyčajne ojedinele. Takže prechod cez les máme za sebou a my sa dostávame na takéto kvázi raz cestie, pretože tu je takáto informačná tabula o borovice lesne. Tu je takéto posedeničko a za mnou vidíte tá cesta vedie z Horného Bankova smerom ďalej. Je veľmi využívaná cyklistami a denne tu prejde množstvo cyklistov. Takže vidíte, vyšli sme
Vyšli sme odtiaľ. Táto cesta smeruje na Horný Bankov a my pomaličky kráčame touto cestou, možno takých 200-300 metrov a znova budeme vstupovať do lesa. Dostávame sa na koniec našej asfaltovej cesty. Nebudeme ďalej pokračovať smerom vľavo, ale my pôjdeme smerom doprava. No a sme v podstate na takomto mieste, kde ako môžete vidieť, takže sme na mieste Široký dol a vidíte, kde ukazuje jednotlivé ukazovatele. My de facto pokračujeme týmto smerom. Tu na smerom vľavo by sme sa dostali do časti Klatova, ale my ideme touto cestou vpravo. Osobne to nazývame pod stĺpami. Vidíte, lebo tu je taký priestor, kadiaľ vedie vysokonapäťové vedenie a nerastie tu nič, akurát tráva prirodzene. Je to ochranné pásmo. No a my budeme vstupovať do tohto lesa a pôjdeme smerom na Jahodnú až celý úsek stále v lese s miestami, ktoré budú viac presvetlené, viac otvorené a ktoré nebudú také otvorené. Takže toto je náš dnešný postup. Ako vidíme, je tu dosť cyklistov. Dneska sa takisto, dnes je sobota a takisto sa vybralo dosť cyklistov, či už sami, alebo v pároch, alebo v skupinách využívajú tieto prímestské cyklistické trate na svoje vyžitie. Dostávame sa k takémuto zaujímavému prístrežku. Hej, vidíte? A cyklisti a sme v podstate na takomto cestníku. Hej, kde sú de facto značky cyklistické, kde vás to dovedia. O chvíľu budeme vstupovať na trajektóriu červenej značky, hlavnej značky, ktorá vedie z Dukly až do Devín, tá zvaná cesta hrdinov SMP. Takže vidíte, červená značka smer Bankov, ale my nejdeme tou trasou, my ideme tuna. Vidíte? Tuna, červená značka, zároveň turistická značka a tá v oranžovom olemovaní je cyklistická značka. Takže pozrite, koľko ich tu je na tomto strome. C modré, potom červené dve a červená bodka v bielom štvorci. Takže toto je smer, ktorý pôjdeme a terén vyzerá takto, veľmi jednoducho, nič extra, nič technické, špeciálne, takže dá sa tu kráčať veľmi rýchlo a svižne. A práve vstupujeme na miesto, kde už začnú byť aj celkom zaujímavé stúpania, ale tie stúpania nie sú dlhé, sú také kratšie. Sú dve také kratšie, jedno také dlhšie tesne pred Jahodnou. Dostávame sa na raz cestie, kde v podstate červená značka nám ukazuje tento smer. Dobrý deň. Ukazuje tento smer, ale my nepôjdeme týmto smerom, ale my ideme týmto, lebo je viacej stúpavejší a dá sa mi trochu kratší, aj keď po tej druhej, keby sme išli originál po červenej, tak tam je také dosť prudké stúpanie smerom takému raz cestiu, ale my ideme tadiaľto a tu začína už to fajné stúpaničko, kde si ale našľapneme
zrýchlime, natiahneme nohy a ideme na to. Táto cesta je popredkávaná aj rôznymi obťažnejšími single trackovými cyklistickými cestičkami. Pozrite, my ideme tadiaľto a tu na z ľavej strany zvyknú chodievať cyklisti a idú týmto smerom. Pozrite, aké húpy tu sú, korene a tak ďalej. Takže to už je pre takých zdatnejších turistov. Takže aj tí sa tu môžu cyklisti fakt vyblázniť akéhokoľvek štýlu, ak chce niekto len tak sa voziť s miernym zaťažením, ale ak sú aj takí, ktorí využívajú tieto zjazdy, kde sú húpy, zákruty, korene, kamene, takže aj takí si nájdu tu svoje miesto, nájdu si priestor, aby sa mohli takto cyklisticky vyžiť. No a my tu toto je také záverečné stúpanie, toto prvé, mierne, a o chvíľu sa dostaneme na čistinku, kde sa opäť občerstvíme a sa nám to tu takto pekne, pozrite, takto sa to tu otvára. Hej, vyzerá to takto pekne. Pekne opäť je tu značka. Hej, les prevažne lísnatý, ale už sa častejšie objavujú aj hličnany. A niektoré úseky ako tento sú prevažne jeličné, takže opäť prichádzame k tabuli a vidíte, kde sú smer Kuriškova, Hupíky a tu je smer Bedľa a tu je takáto tabuľa a my po občerstvení budeme smerovať a pokračovať týmto smerom. Dostávame sa k sedlu pod kamenným hrbom a vidíte, tu sa napája červená značka, tadiaľ to by sme išli, no ale my sme išli radšej trošku strmšie, vyššie a potom sme klesali. No a v podstate ideme teraz na také raz ceste, kde sú možné odtiaľ ďalšie 3 cesty, pokračovanie. Tá vľavo ide smerom k Rákociho prameňu a na Jahodnú. Tá v strede ide na Jahodnú, my pôjdeme touto a táto vpravo, kde ten veľký kmeň ide na Alpinku a späť na Banko. Tak pozrite, kde sme. Vidíte? Sedlo pod kamenným hrbom a máme tu toľko tabuľ. Hej. Takže tak. Tu ideme. Pokračujeme ďalej. A tu je znova prístrešok, takže dá sa tu posedieť, občerstviť. Taký veľký kmeň. Tu je, no a má to označený čierny dub pre cyklistov, takže toto bol voľakedy dub a nazvali to, že čierny dub. A my ideme týmto smerom po tejto cestičke, vidíte? Červená značka V a cyklisti chodia aj týmto smerom dole. No a my teraz kráčame týmto smerom, lebo toto je najkratšia cesta, ako sa dostať na Jahodnú. A je rýchla a má dve veľmi zaujímavé stúpania, ktoré si ukážeme potom v ďalšej postupnosti. Kráčame ďalej a dostávame sa do miesta, ktoré sa už dvíha postupne. Máme za sebou ďalšiu občerstvovačku. To znamená, ďalších 10 minút prešlo.
A náš systém 10.2, to znamená každých 10 minút dva veľké hlty vody fungujú. No a my pomaličky ideme týmto smerom. O chvíľu sa dostaneme k ďalšiemu míľniku, odkiaľ bude v podstate len nejakých 50 minút smer Jahodná, možno, že ani toľko nie. Takže o chvíľu nás čaká zaujímavé stúpanie. No, skúšame nový backpack mount. To znamená, že mám taký úchyt na popruh rúbsaku a na to mám namontovanú kameru. Skúšame, či to sa bude triasť alebo nie. No a ideme teraz do veľmi zaujímavého úseku, ktorý je prvý taký stupak. Predpokladám, že miestami cez 15 stupňov, 15 plus. A toto mám rád, takéto stúpaky. No, musím sa takto vystrieť. Ale keď som predklonený, tak je to taký záber príliš na zem. Hej, vidíte. To, neviem, či to na tej kamere vidno, to stúpanie, ale tu to začína tak fajne. Toto už je ku 20-ke stúpaničko. Hej. No vidíte, tak tu má cyklista na elektrickom bicykli predbehne ako nič. Hej, vidíte, ako vyletel. Jak strela. Takže to je výhoda všetkých tých elektrobicyklov, že musíte zosadať a prejdete takéto 20 stupňové stúpanie hravo. No tak to najväčšie stúpanie máme už za sebou. No a tu už je takéto stúpanie mierne. Nebolo to dlhé, ale rád tu natiahnem nohy, zrýchlim krok a rozprúdim krv, že mám rád takéto stúpania veľa radšej ako klesania. Ide mi to lepšie. No, takže testujeme nový backpack mount a uvidíme, aké budú zábery, či nebudú príliš roztrasené, či budú použiteľné, ale aj tak ich zaradím do videa, aby som vedel porovnať, či stabilizácia kamery to ako tak zvládne, alebo nie. A tu je znovu takýto prístešok. No. A odtiaľ sme prišli. No. Tu je znova cestička pre bicyklov. A tu je cesta, ktorou ideme a pokračujeme. Ďalej smer Jahodná. V tejto časti je dosť veľa cyklistov, takže každých pár minút stretneme zo pár cyklistov, ktorí túto cestičku využívajú veľmi intenzívne, veľa viac ako turisti. Jednoznačne, lebo vidíte, to pekne vychodená cestička od bicyklov, takže húpy hore-dole, takže žiadne extra technické úseky, ale príjemné
príjemné vozenie v lese. A tu už je trochu viacej jeličnanov. A takže zatiaľ pre túto chvíľu toľko a my teraz pôjdeme takým úsekom, kedy bude mierne dole, mierne hore, rovinka. Takže tu sa dá zrýchliť až na úroveň rýchlosti 5 km za hodinu v pohode. Pokračujeme ďalej a tu je takýto prístrešok pri takomto dube a tu je potom takéto klesaničko, jedno z mála na ceste tam. Naspäť to bude úplne iná káva. Takže naspäť to bude stúpanie a teraz je to klesanie. Na tejto ceste je toto klesanie, potom to, ktoré bolo smerom k tomu sedlu pod kamenným hrbom a potom bude ešte jedno klesanie, keď tesne pred Jahodnou budeme klesať k takej čistinke, kde zvyknú zvážať drevo. Takže takto pokračujeme ďalej. Počasie výborné. Cyklisti tiež, je ich tu dosť. Využívajú tento krásny letný deň na to, aby si zajazdili a vyluftovali sa. Načerpali novú energiu v krásnom prostredí lesov okolo Košic, ktoré sú popredkávané množstvom takýchto cestičiek, čo je obrovská výhoda, pretože človek môže veľmi rýchlo byť v prírode a športovať. Takže to prostredie vyzerá takto. Sú tu vysoké duby. Sem tam buk. No a sem tam je ličnan. A vidíte, že terén je perfektný. Kráča sa tu dobre. Žiadna extra obuv. Tu nie je nutná vysokohorská, ako teraz do Tatier niekde, alebo na niektoré iné úseky. Tu stačí obyčajná športová nízka obuv. Kto chce, môže si zobrať aj vyššiu. Každému, v čom sa lepšie chodí. Len nám osobne sa dobre chodí v bežeckých topánkach a bežeckých topánkach trailových. Je to ešte lepšie, lebo tá podrážka má nejaké výstupky, ktoré dobre zaberajú na tomto povrchu. No a vidíte, takáto čistinka, pekná. Takže je to tu super. Dá sa tu fakt kráčať veľmi rýchlo. Naša cestička vedie týmto smerom, ale tu chcem vám ukázať zaujímavý strom. Sú to buky. Je to buk, ktorý pozrite, to je takýto. To je spojený, ale čo je na tom interesantné, tak to sú spojené ako keby 3 buky. Vidíte, z tej strany vyzerá ako jeden. Hej, z tej ako jeden, ale z tej, keď to tak obídem, pozrite, tu sú 2, ale to nie je všetko. A tu je 3. Takže vidíte, také trojbučie to je. Hej, 3 buky. Vidíte, ak to pekne vyzerá. Takže trojbuk. Tu je takýto krásny trojbuk. A takto z diaľky to bude vyzerať lepšie. Takže takéto sú tu zaujímavosti príroda. Hej, pozrite, aký je ten pekný buk. Trojbuk. Krásne buky. Tiaľ to bude vidno. No nádhera. Nádhera. Pokochali sme sa a smerujeme ďalej. Povrch perfektný. Prechádzko opäť. Cyklista
Takže prefrčal kolo nás rýchlo s pískaním, takže to išiel na elektrickom bicykli. Takže polovica by som povedal, že chodí na klasickom bicykli a polovica chodí na elektrickom bicykli, elektrobajky. Tak povrch je príjemný. No znova ide nejaký cyklista, tak som zvedavý. Dokonca pozrite. Hop, skoro som zakopol. Takže tak, dobrý deň. Takže videli ste malé dieťa a s ockom. Aj takto sa dá využiť táto cesta smerom na Jahodnu, pretože povrch je fantastický aj pre peších, aj pre cyklistov. Tu v okolí týchto lesov je dosť diviakov, pretože častokrát zavítajú až blízko k sídliskám a tam vidno plno lúk rozritých. Takže je ich tu dosť diviačej zvery. Máme tu peknú, zaujímavú čistinku, kde sa ten priestor trošku otvoril. Krásne. A ideme smer vpred, smer Jahodná. Už na veľa netreba, možno že takých 30 minút, ale znova ideme do pekného lesíka. No, v lete je to super turistika. To trebárs nemôže z nejakých dôvodov ísť do Tatier alebo do iných takýchto destinácií turistických na Slovensku, tak ak zostane trebárs v Košiciach, tak nájde si tu veľmi veľa rôznych cestičiek na všetky smery. Hej, na Jahodnú, na Bankov, na Zlatú Jitku, na Kojšovú hoľu, smer a tak ďalej a tak ďalej. Je tu toho dosť. Na Alpinku potom smer z Kavečian po červenej značke smer Kisak a tak ďalej. Takže je tu toho dosť zaujímavých trás, ktoré vám vyjdú na také poldňové výlety alebo celodenné. Ak sa vyberiete z Košic na Jahodnu, tak potom môžete zájsť nejakých 50 minút až hodinu na chatu Lajošku a potom odtiaľ na Kojšovskú hoľu. Takže super túra, alebo z Jahodnej sa pustíte smerom na Gelnicu, ten smer na Folkmar, takže tiež sa tu dajú nájsť rôzne zaujímavé trasy, ktoré nie sú náročné z hľadiska toho terénu, tak ako teraz v Tatrách, kde sú skaly, rôzne výšľapy, zakruty, ale tu je to úplne niečo iné a tu môžete kráčať rýchlo. Prichádzame na čistinku, kde sa nachádza prístrešok. V podstate tu sa znovu občerstvíme, pretože tu nás čaká posledné stúpanie, ktoré je ďalej zaujímavé. Pôjdeme tu určite 10 minút, ale takto tu, pozrite, ako to vyzerá. Krásne. Môžeme nachytať bronz, nachytáme vitamín D a pokračujeme ďalej. No, odpočinuli sme si v tomto peknom altánku, stretli sme príjemných ľudí, tak sme s nimi podebatovali, nás pohostili bublaninou, ktorá bola fantastická a pokračujeme týmto smerom. Rybezľová bublanina bola fakt výborná. Bol tu pán so synom, veď o chvíli dobehneme
Takže budete vidieť, akí milí ľudia. Ja som sa prihovoril im, odkiaľ idú, tak oni išli od Rakocieho prameňa. Idú smerom, auto majú na Jahodnej, idú z Jahodnej, Rakocieho prameň. Tu na k tomuto idú naspäť. No a my teraz kráčame pomaličky týmto smerom a o chvíľu bude stúpanie, ktoré prekonáme. Dostávame sa k úseku, ktoré je na celej tejto ceste prechádzke z KVP na Jahodnu najstrmší. Hej, nie je to veľký úsek, je taký kamenistý, malé kamienky, vidno teraz, no je taký najprúčší. Takto sa ide, tu sú takto kamene poukladané. Tak, no sme ho prekonali a teraz je tu taký trošku výjazd miernejší, potom opäť, takže pred nami sú tí páni dvaja, ktorí nás ponúkli fantastickou bubleninou. Červený s červenými. Vedľa bolo to niečo neskutočné. Tak prešli sme ten strmší úsek a už teraz budeme pomaličky zostupovať. Rozlúčili sme sa s pánmi, z ktorej sme boli zhruba 2 hodiny, teda hodinu sme sedeli pod prístrešom a debatovali sme naše zážitky z výletov a ich zážitky, pričom nás ponúkli tou fantastickou bublaninou z viničiek, tá bola perfektná. Chceli sme ich ponúknuť našou niečom tekutým svetrikom, ale povedali, že sú autom, že nie, tak v poriadku. No a teraz ideme ďalej. Dostali sme sa opäť na raz ceste. Vpravo cesta vedie k odbočke z hlavnej cesty na Jahodnu, čo je štátna cesta, ale ideme touto cestou, pretože táto vedie smerom nadol a pomaly sa blížime k nášmu dnešnému cieľu. Trochu sme sa zdržali v tom altánku, ale nikdy nie je na škodu sa porozprávať so zaujímavými ľuďmi a dvaja páni, ktorí sme stretli, tak boli zaujímavé a ich príbehy turistické boli tiež veľmi zaujímavé. Takže prichádzame k čistinke pred Jahodnou. Tu sa zastávať nebudeme, ale tu vidíte, tu je skladisko dreva. A tu lesníci používajú tento priestor na skladište dreva. Na jar tu bolo dosť dreva. Teraz tu je takto, pozrite. Wow, aká krásna čistinka. A o chvíľu tam, kde stojí to auto, tam je cesta, ktorá vedie smerom na Jahodnu a my ideme tým smerom a tesne pred tým autom vojdeme do lesa. A vchádzame do posledného lesného úseku. Stále ideme po červenej značke. Hej, vidíte, tým smerom toto je klasická cesta, ktorá vedie na Jahodnu. A my ideme touto cestičkou lesnou, ktorá vedie cez takýto lesiček. O chvíľu sme na parkovisku na Jahodnej. No, takže ak by som mal zhodnotiť túto trasu na Jahodnu zo sídliska KVP, tak má necelých 9 kilometrov.
respektíve áno, okolo 9 km. Prevýšenia sú tu možno že okolo 250 metrov je prevýšenie. Je tu zopár strmých úsekov, ale nie nezvládnutelných. Cesta je tu, povrch je výborný, žiadne extra kamene, takže čo sa týka rýchlosti, tak dá sa ísť rýchlosťou 5 km za hodinu, takže ten 9 kilometrový úsek sa dá v pohode zvládnuť za 2 hodiny. Tento úsek by som prirovnal k nenáročným, s tým, že kto chce trénovať kondíciu, tak je výborný, pretože každým absolvovaním tejto trasy môže sa zlepšovať, môže zrýchľovať, takže môže sa celkovo na tejto trati vytrénovať, čo sa týka kondície, čo sa týka obratnosti na vysokohorské prostredie, tak to nie je. Nie je to na to. Tento štýl a forma tých cestičiek nie je na to vhodný, aby ste tu natrénovali obratnosť na vysoké hory, na skaly, na stúpania. To nie, ale čo sa týka kondície, tak tu sa dá kondícia nabrať. Pretože 2 hodiny môžete si určiť tempo rýchlejšie, pomalšie. Hej, sú tu úseky, kde sú aj tiahle stúpania plus prudšie stúpania, takže dá sa tu zatrénovať veľmi dobre na to, aby ste si zvýšili kondíciu. A takéto absolvovanie prináša so sebou aj to, že jednak ste v prírode, vnímate les, vnímate stromy, cesta je výborná, stretnete zaujímavých ľudí, stretnete veľa cyklistov, ktorí vás predídu, respektíve idú oproti vám. No a takto sa dá straviť 2 hodiny smerom na Jahodnú, potom na Jahodnej pobudete nejaký čas a 2 hodiny naspäť, takže celkovo máte 5 hodín užitočne stráveného času tou prirodzenou aktivitou, ako je chôdza. No a my tu vychádzame z lesa, prejdeme takýto malý mostiček z dreva a ideme. Toto je už cesta, ktorá vedie zo štátnej cesty asfaltovej na Jahodnú a blížime sa k veľkému parkovisku, kde hlavne v zime je to parkovisko plné, pretože Jahodná je známa tým, že je to funkčné lyžiarske stredisko najbližšie v okolí Košic, ktoré je v prevádzke cez zimu s umelým aj s prírodným zasnežovaním podľa toho, či sneží alebo nevidíte. Takže takto vyzerá to parkovisko. A stále je tu zo pár aut, pretože toto je východzie miesto smerom, kde turisti zvyknú chodievať odtiaľ na Lajošku alebo s tým smerom. Alebo niekto sa tu vyvezie autobusom a ide naspäť do Košic na Horný Bankov alebo niekde smerom na sídlisko Teras alebo sídlisko KRP. No a my teraz ideme k
k hlavnej budove, kde je požičovňa lyží, kde predávajú v zime lístky, aby som ukázal, ako to tu vyzerá. No a tak tu sa dá posedieť. Vidíte, tu je lyžiarska škola, požičania lyží a svah na Jahodnu vyzerá asi takto. A tu máme 2, 3 ihriska. No a nás čaká zaslúžená odmena, ktorú o chvíľu vidíte. No vidíte, čaká nás za to, že sme to perfektne zvládli. Čaká nás takáto odmena. Vidíte, ukážem vám to takto. Travarica to nie je. Je to len fľaštička. A dáme si ako odmenu To mám nejaké nové tieto, nie? Hej, minulé. Čakaj, to rozlejem. Nie, to... Takže na zdravie. Takže na zdravičko. Na zdravičko. Tak do druhej nohy. Ja ešte nie. No tak. Ty si nalej a mne len trošku. Aha, dobre, ja si nalejem. A silné to je nejaké. A tebe dolejem. Tak. No. Takže prvú odmenu o chvíľu dopijeme a ešte nás čaká druhá odmena. Tá bude chladená. Takže je to takto tu prostredie. Na zdravie. Na zdravie. No, aby som vysvetlil, je to rum Barceloro, ktorý som dostal od syna, od dcery a od manželky na narodeniny. Tak ešte raz na zdravie. A druhý mi dobre sadol. Dobre to bolo. No. Takže prvú odmenu máme za sebou. Môžeme sa postaviť. Tak. Tu ja vám ukážem, to je disk golfové ihrisko v lete. V lete inštalované. Tu hrajú tzv. Disk golf. A tu je jedna z bránok, alebo z met, neviem ako sa to volá konkrétne. Takže takto to vyzerá opäť cyklisti, ktorí tento priestor využívajú. A pred nami, ako vidíte, to je hlavný svah v zime. Je to vyhľadávané miesto, hlavne pre Košičanov. No vidíte, tu máme Jahodná disk golf. Takže, tak a tu máme ihrisko. Pádelové ihrisko. 1, 2, 3. Takže kto by chcel prísť si zahrať, tak dá sa tu prenajať takéto ihrisko. Takže vidíte, tu z tejto strany je pokladňa a my mierime ďalej. No a predo mnou je disc golf Jahodná, rozmiestnenie jednotlivých pointov, bodov, kde sa hádže disk, kde to musí spadnúť. Takže tu je to červené, zelené,
Žlté, modré a biele. Biele. Akože jamky. Hej, nie je to jamka, ale je to takýto stojan, do ktorého padne disk. Tu je štart. 2 a tu je cieľ, postupne sa idete od jednej jamky k druhému a tu je napísané dĺžka. Prvá jamka 133 metrov, druhá 98 a tak ďalej a tak ďalej. Takže ak si to zahrajete, tak sa celkom nachodíte a hlavne nachodíte sa aj do kopca. Takže ihrisko pádelové na Jahodnej vyzerá takto. Pekné, zaujímavé. 1, 2, 3. No a my ideme smerom. Máme tu takýto bufetik. Kapibára. Ale nekončíme tam. Ale ideme do iného reštauračného zariadenia. Reštaurácia Jahodná, kde nás čaká druhá odmena. No a tu ako je možné vidieť, tak tu sú ubytovacie zariadenia. Tu sa myslím, že dá aj ubytovať. Áno, máme tu nejakých Čechov, ktorí tu prišli a môžu sa takto ubytovať a popri tom objavovať okolie Košic. Zároveň svojho času sa tu predávali apartmány, takže zo pár ľudí tu môže mať prenajaté, respektíve kúpi na apartmány. Takže toto je na záverečný cieľ, záverečná destinácia Chata Jahodná, kde nás čaká druhá odmena. Vstupujeme dovnútra. A už sa dáme za náš stôl. My sme sedeli tu. Ďakujem. Áno, ďakujeme. No, tak naša odmena práve dorazila. Vyzerá takto. Takto. No, my si ju teraz užijeme. Ja keď vyklopím tento, budem vidieť. No. Takže, tak. Pozrite, urobíme to takto. Takže tak sme sa nejak pozdravili a takto vychutnáme si odmenu. Takže druhá odmena vyzerá takto a je to Bernard čapovaný 11 stupňov. Taký malý príbeh k tomu Bernardovi. Keď sme tu boli prvýkrát 6.3. ešte lyžiarske stredisko fungovalo. To znamená, nesedeli sme tu v tejto chate Jahodná, ale sedeli sme pri lyžiarskom stredisku v takom bufete. A tam sme si objednali pivo. Pýtal som sa, či majú Plzeň. Povedali, že Plzeň nemajú, lebo boli na ňo sťažnosti od zákazníkov a že majú Bernard 11 stupňov. Tak sme povedali, že OK. A to bolo veľmi dobré rozhodnutie, pretože Bernard 11 stupňový čapovaný je jedno vynikajúce pivo skutočne, ktoré stojí za to ochutnať. A my si ho radi tu vychutnáme a je to ako odmena za našu cestu z KVP na Jahodnú stranu. Takže po 9 kilometroch radi sa napijeme. Tak, a ideme si vychutnať odmenu do syta. Tak, a naša odmena je dopita.
O chvíľu sa zdvihneme a bude nás čakať dvojhodinová cesta naspäť. Hory volajú, cítiť ten aktívny pohyb. Slnko nad morom, nový príbeh, nový dých. Objavovanie krás, čo svet nám